40% zo študentov nemá žiaden príjem a ročne minú až 145 € na knihy. Vzdelávanie sa každým rokom zdražuje, knihy sú ťažké na nosenie a predstavujú environmentálnu záťaž, pričom knižnice majú obmedzené kópie a študenti niekedy musia čakať až 3 mesiace na dostupnú knihu. Víziou Ineduca je vytvorenie jednoduchého a neobmedzeného riešenia pre e-knihy založenom na predplatnom. Chceme sa stať domovom pre tisíce študentov a stovky tisíc e-kníh. S Ineducom máš všetky knihy na jednom mieste. Môžeš si ukladať obsah do profilu, zvýrazňovať, poznámkovať, diskutovať v ľubovoľných častiach knihy, vyhľadávať podľa kľúčových slov alebo generovať citácie priamo z kníh. Ale hlavne môžeš byť úplne bez obav, pretože zrušiť predplatné môžeš kedykoľvek. V Ineducu pracujú vývojári, dizajneri a grafici spoločne, aby vytvorili čo najlepší produkt. Áno, je to tak. Predplatiteľský model dorazil do knižného segmentu. Pridaj sa do rodiny Ineduco, ktorá ti poskytne 10 000 kníh za cenu jednej knihy. Vzdelávaj sa s nami.